emergency landing procedure. Ahoj, dámy a paní, já vás vítám na mém kanále Upror Skies. Minule jsme si opravili tu vzducholoď a to posloužil. Já jsem za kameru troška nakraftil věci, troška vody, troška jedla, takže nebudeme se zdržovat. Moment, to ještě takto, jako bylo play, tak to máte ještě savey. Já jsem si myslel, že to ukládá jen do toho jedného, ale ono vás to tu naukládá v nějakých těch důležitých okamžikoch a samozřejmě aj keď vlastně vycházíte z hry. Takže to nás jsme teda skončili a já jsem dneska to ještě troška pohral. Takže... Akorát nevím, čo s tou energiou. Takže... Will it dust. Kde to by? Mně to pridává len vodu. To nevím. Počkej, ono to neuložilo. Jaj. Som to nalial špinavú, teraz to už je čistá, vyfiltrovaná. Dobre, takže máme 5. Tu máme 5, ještě 5 plných. Tu máme vyskúmané, no ten repair patch. Ten si vyskúmame. A... No som to už pozatváral. Jejda, prší! To urobiť ten srandu na toto. A na toto potrebujem plastický skrep a na toto potrebujem troška zložitejšie veci, čiže nejaká nabíjačka. Jsme smetní, jsme hladní. Takže se napijem, poslednou plechovku miniem. A bude dust. To je... A počkej, rotten food. Máme ještě nic zpracované. Tak. A... Tak. Něco si jich ulovíme. Myslím si, že to nás jsme pobrali všetko, čo sa dalo. Počkej, to nás jsem neskenoval. Neskenoval. To není čo oskenovat už. Počkej, čo to bylo? Dobré. Počkej, to můžeme takto brát? Počkej, to byl šrat. No toto jsou ty, ne? Syntetické. To ne.
On się to skanował właśnie. Dobra. Jej. A. My to sk... Jasne ci, że się konstrukcję ja dokażem skanować. Metal scan for obiekt. Jak ekstraktor. To się to dokażem rozebrać? Moment, ja skusim się tak to otoczyć. O, autom. Jaj, odloknąć. Shiftem. Ja już jestem boha zdjęty. To co otoczymy, gdzie była ta konstrukcja, to na dole. Tak. Wow. Żelaza, żelaza. Że są stanie nieśmiał. O, kolko tu na to je. Skrepu a skrepu. To się nie da. Dobrze doczyniłem. To tam ta konstrukcja jest za... Także my na to mamy dosyć surowie bez tam. Rest, ale jak się odpoczyniem? I w tam... No a mamy iść do niejakiej... Vital source of signal flashing. Tam sme videli nejaké to... blikajúce svetielko, kde to bolo? Počkaj, na tomto satelite som bol. Tam som to ši... Áno, tam. Tam je to svetlo. Takže poďme za svetlom. Nas unasza ten boczny wietor. Ten fakt, aha. Troszkę... Wie się to już nie zadwigiem. Co na tu budowu? My w koli znam kurze. A wigniemy się, dobre. Koľko tu na to lieta? To by to zapne autopilota. Au. Takže som tam videl nejaký ten repair tool, takže asi sa nám bude poškodzovať aj loď. Tam si ďalší. Ja. Maximálne. Takže nemôžeme pristať na tej hornej plošine, predpokladám, je to čo boli diel motýlov. Takže, aha, na tejto nižšej budeme môcť pristať. Dúfam.
location single. Biorąc pistoletu. Yeah. Hydration level is decreasing. Uncharted area. The preliminary analysis started. Yeah. Analysis completed. Detected new objects requiring scan. Zbieramy się skanera, idziemy gadać. A to był ten plast. Tylko nie można to zabrać. Jajeczko. To jsem potřeboval na... Nevím na čo. Na tu postel. Elektrické komponenty. Proč to nechci zabrať? Baterka. Ja zniszczyłem pełny inwentar. Nie mam. Dobre. Jeszcze co nasmy podbrali, co się dało. To się rozbieramy. A tu jeszcze plast. Może sobie pomóc daleko. Najbliższy. A, jasne, bo są daleko. Na nic. Zabieram. Tam se da wyjść. Ty to raz slinie. Może za mnie śmiknie. I prší. No nic. A woda. Nie drink. No tak to. Mam plno. Ja v prvom rade asi si urobím posteľ. Už začína byť What? Koľko veci tu teraz pribudlo? A fabrikátor. Mal ste tu. Nie, to nás som tu mal. General Perpetch. Postavíme. Máme malú loďku. No, možno ak by sa zmestila. Že budeme po nej behať. Auto to pre... No, chcel by to na ešte jednu rozširovať si. Aha. Možno. A, to tu bolo. Takže máme. Máme tu vodu, máme tu vzduch. No to máme na vodu, tu máme potraviny. Máme všetko, len máme tu na stisnené podmienky. No a ideme toto teda dopreskúmavať. Čo tu budeme vyťahovať tie baterky? Aby
Myślisz, że ludzie da iść? Idę. Jeżeli bym obzrał się, obsunie się, a... na... jedlo skwarnie śpicie. Był ten rebrik? A, tu jest rebrik. Czy to nie nic? Nie. Nie nic. A poczekaj, aha. Na skladkę najdeš plasty. Som sa ešte vrátil s oným, to nosí solárne panely, či čo to je, pre tie sa oplatí vrátiť. Repair patch. Glass component. Aha, to jest... Aha, to jeszcze woda. Asi już nic więcej. Moc warm. Dobra, także tu na... My to oczekowali. Aha, plast. A nižšie už... Ne. Takže zatím sem dole. Doberme tamto a... Čo mi to dával ten... Transformer... Electric Elements... A to je len nástroj na opravovanie. A počkajte. 97, ale tak to nie. Že... Hydration level is decreasing. Tak. Nabereme na tú vodu, kde to bolo. Bolo hore. A jedem dál, je vlastně ještě potom dole. A už bychom si vyrobil ještě jednu flašku. To mám ale ten stroj mám z druhej strany. To sa natáč. Ja som na os.
to wszystko? I zrażano. Okej, się tu wodę dobierać. Nie, ja nie wiem co. Tu mamy dobrą mniamku. 9 godzin, 2 dni, 2 do cena. Także to spapamy. Tutaj jeszcze nie dowarne. Tak, super. Pomyśl o tym światło. O, o! Są zastępowane, a on... Czy on wisk... Nie dokaże to tak skakać? No super. Także mamy za sobą prawą śmierć. Dobra, tak. Widział się światło. No, modre światło, żółte, żółte. Tak pomysł za tym modrym światłem. Nie wiem, czy nie możemy zabrać. To są wolno skenować. Tu na stanowisku maku. Transformator, bez... A, tu jasne, turbiny na zdwig. By byli się modre, czy oranżowe światło. Także element, transformator, storage box, ship builder. Rozkazy, żeby móc mać autopilota. Plastic scrap. Construct airship hull interior. Ano, to potrzebuję. To zatiaľ by som nechal. My sa vybrali za prší, chcel by to stierač. Printing completed. Líder. Miestnosť. Jo. Super, že... Ačkám. Ja presuním sem. Takto. Postel. Prosím tu na. Idem správno u kokpitu. Dobre. Nie. Prosím stál tu na. A kuchynku. A sú v tom veci.
Zacznijmy gdzieś sem. Dobra. Jeszcze nam pomożeć repierpać skener. Wodu mamy. Ostiel. A, czekaj, bieżik, turbina, czy potrzebne elektryczne komponenty. Wiecie, mamy jeden. Tutaj transformator sucieski. A czy ja muszę wyskumać wyrobu tych elektryckich komponentów? Dochodzę na baterki. To to nie wiem. A to tutaj sobie mogę postawić. Wyskumać. Tak. Warimy, nie warimy nic. Czekajcie. Szpina w ogóle. Jeszcze nic nie chytilo. Tak, aby som sa mohol... Môžem sa napiť? Nič. Poďme ďalej. No evidentne tá... Oranžové je bližšie. Máme poškodenú loď. Najvyššie ako môžeme byť. Čiže aby som došiel... A nie, myslím si, že na túto plošinu ešte dočiahneme. A? My sme mi nenaražať do tých vecí. Je to najpredok. Ja chytám asi vrch. Calories level is decreasing. Ups. Počka, stále nič nechytilo. Tak sa bude musieť z toho nájsť. Vodu si dáme. A môžeme ísť? Počkaj, to si nejak vysoko. Čo som tak vysoko? Prusser. Palivo. Čiže vlastne získali sme blueprint. Mám plagát.
Można nic oskanować. Więc przydział się baterku. Ale to super, że vlastne vy zoberete z každého to zariadenia baterku, tým pádom viete, že už ste tam boli. A počkať. Pasty. No ešte. No ty bude. To je tam. Myślę, że to ma nieomedzną kapacytę energii. Damy jeszcze to wyskumać. No, wyrobimy. Nie, te elektryczne. No, storage. Research finalized. A ten. Akože nič nechytilo, to sú tu. Dobre. Immunity is decreasing. Diseases might become more severe. To odložíme. No, toto by som si mohol nechať za sebou, ale napríklad ten plagát. Čo všetko. Ale v tom filmu. A počkaj, to sú plastic wall, door, metalo. 5, 20, 20 metalov. A čo je toto? Tak to nemôžem zobrať. Dobre. No, vidíme, že čo nás čaká u toho. Počkaj, tu na nedosis. Nie, tu sme obehli všetko. Ešte takto rozhliadnem. Všetko zobrali. Tam je ešte sklo. Aha.
zwetničko si budem musieť dať. No jak môžem dať. By nemalo zavadzať. Tak. Je. Yeah. Zrejme všetko. Tak ideme za tým bielým svetlom. Aha! Počkej. Prečo sa to na také rozbité? Dobre, už to opravilo všetko. Sa na ten repair tu lucky. To nás som chcel vyrobiť outsticker. Printing completed. Aha, to je tabuľka, na ktorej môžeme si len zmeniť poznámky. Ešte by to skener. Voda máme, jedlo máme. Vieš. A to nevlastne elektrik, ale koper. Ja nemám koper. Takže bez toho nemôžem spraviť tie vrtulky. Takže poďme za tým bielým svetlom. Ale bávam sa, že to je troška vyššie. Že asi... Asi na to, aby som sa tam... Aby som sa tam dostal, potrebujem tie zdvihové. Tam je tiež biela, počkaj. Jasne. Sú nám palivo. Počkaj, ešte, ja som bral palivo, nie? A to ne. Až 10. Lalalalala. Well. Printing completed. Ušla nám šťava. Tam je ten pes zakopaný. Dobre, dvere. Jedem. Tam hore sa nedostaneme. Takže... Musím nájsť... Basic turbín. Počkaj, nie toto červ... Tak. To je normálny šrot. Ale čo je toto tu nač, tak... Iskry. Že by to bola tá meď? Môže byť, toto vyzerá ako veterná elektrárna. Rest is recommended.
koper, máme koper. Takže by som mohol vyrobiť... Potrebujem dva. Raz. Nie slip. Rada, a teraz môžem postaviť ten turbínu. No, šup, šup. Keby to pomaly robí... Začal si niečo nakrastím. No, zase mi s tým približiť. Tak. Ja som zase nespadol. Takto. Maximum flight altitude increased. Yep. 250. No, teraz už sem dočiahneme. Takže zvýšila sa nám zletová hladina. Lietacia hladina. Takže to napristajme normálne na helipode. Dobrý. Pristávaj. Uncharted area. The preliminary analysis started. Analysis completed. Detected new objects requiring scan. Meď. Mrkneme. Takže to len len pozbierať tú meď. Bolo treba. Radar na vraky. Čo za ulička nepoužiteľná. A? Helium. Nemá na to plnáť jak šmaulové. Chcem to skenovať. Musím normálne laserom. Ako, chcel by som, že mať takto dve titulky, motor, takto. Kveč. Chcem to presunúť. Pika pa pa. Maximum flight speed reduced. Immunity is decreasing. Tak tu by som dal ešte jednu zrkadlovo. Nech
do wizera. A to trebalo by som sa vyspať. Ja sa idem vyspať. Ty bol vidno, že koľko je hodina, to na staré slnko svietí. To je tam vo vnútri. Tam, poď. Nemám nejaký ručný? To nie je nič. Počkaj, a to na je? To na je nič. Znamená ako aj ďalšie hélium. Toto. Baňa. No. Rod. Takže toto všetko ešte budem musieť obletieť dookola a porozoberať. No ale to by bolo pre nás asi všetko, že našli sme ďalšiu lokalitu. No, lokalitu, no. Začali sme sa presúvať a vlastne posúvame sa ďalej a ďalej k tomu miestu. Storm, ako búrka. Zaleznú, zaleznú, rýchlo. A my tu ideme nejak, počkaj, najem sa, napijem sa. Pitie a jedlo. No, poďme spať. Dobre, dámy páni, takže ja sa na vás teším na budúce. Alebo... No, za kamerou toto všetko rozoberem tu na... A zase sa vydáme na ďalšie miesta. Možno keď nazbieram dosť súro... Čo bolo? No, máme len tie kocky, steny a catwalk. Na ďalšiu turbínu potrebujeme metal. Je v pohode. A na motor. Parto mám dosť. Syntetiky dosť. Tiež potrebujeme metal. O. Čo to bolo? Normálne do mňa šľahol blesk. Jasné, takže v búrke nepoužívam zariadenie. OK. Takže búrku musím nejak prečkať. A začnem byť smedný. No to bude. No to som pohnojil toto. Takže v búrke nelietať.
no, nie liczyć. No, widzimy, no, że jak osobranić protiburkę, ale... ty blaho, ja to zomrem. Všetko rozbité, všetko rozbité. Burko se nedatal. Jaj. Ty si vyprázdnil palivo. Kde si palivo, palivo, palivo. Ještě mi pár, na. Bolo na mě sfukol. A jsme kompletně rozbití. Počkej, burka skončila, že? No nič, ja to budem musieť povyrábať na opravarenský. Reper. No. Ty bláho, nás to pekne rozobralo. Našťastie tých repér sa urobí 5 kusov. Printing completed. No, vyzeráme ako tak k svetu zasa. Dobre, tak. Ja som vás teším na budúce. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania a ahojte. Voda, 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 voda.